u nového videa, čo to tu máme, kde sme sa to dostali. Vidím tu nejaké osoby. A ideme to preskúmať, čo sa tu dá robiť. Čo tam tí robia? No, ideme radšej ďalej. Máme nejaké obchody. Môžeme niečo nakúpiť. Tak, ukážeme. Aha, máme tam avatar, auto, house. Ideme na house. Takže tu si vyberieme domy, ako chceme. Máme toto a môžeme si vybrať tú oblasť, kde to chceme vlastne postaviť. Alebo tuto. Tak sem. A to je na predaj dom a ideme na to. A vyberieme si dom, čo nám vyhovuje. Chatka, alebo tento dom, alebo tieto domy. Tak dáme tento. Uvidíme. A už sa nám stáva dom. Dobre. Takže dom dostaneme. Malo by tam byť napísané vlastne aj váš názov toho domu. Hej. Tak a ideme sa pozrieť dovnútra. Tuto otvoríme si. Tak. Wow, vypadá to docela dobre. Tak, dobre, zavrieme si dvere a ideme sa pozrieť, čo to tam všetko nám dali do toho domčeku. Tu si môžeme samozrejme sadnúť, áno, ukazuje nám štípkou, že si môžeme sadnúť, máme tu šporák, máme tu vlastne, čo máme, ľadničku, čím nám pripravili ľadničku, wow, super. Takže máme tu aj ovocie, mlieko, vodu, blablabla, mäso máme tu melóny, ťukneme niečo, vyberieme si. Neviem, či sa to dá vybrať, alebo nie. Nejde mi to. Neviem, prečo zase tu funguje. Á, máme tu aj bazén. Vidíme bazén, ideme sa pozrieť. Otvoríme si tie dviere. No, tak toto sa mi páči. Máme bazén, máme tu ohnište. Výborne. Lehátka, môžeme si oddychnúť. Až aj trampošku máme, wow. Super. Takže si zacvičíme po ránu. Výborne. Vyšlo slniečko. Výborne. A ideme ďalej. Takže máme tu aj šatník, ak vidíme. Z druhej strany. Dneska strašne ma tu. Tu je čo? Ešte som neobjavila garáž. A prvá izba, takže pri zemi máme prvú izbu s obývačkou a televízor nemáme. Televízor nemáme, ale máme tu šatník. Otvoríme si, takže tu si môžete vlastne vybrať, čo si chcete na seba dať. Klobúk, alebo šiatku nejakú, šiltovku, rôzne, tu máte dizajny, keď pôjdete prstom dole, vlastne korunky a rôzne také ozdoby na hlavu, potom máte tu trička, môžete si brať rôzne trička, gate, hej, a také niečo. Tak. Takže to je oblečenie, čo si môžete vybrať. Ideme ďalej. Pro tých, čo nevedia, čo sú tu tiež poprvýkrát, všetci sme nejako začínali, takže ideme hore do poschodia. Tam budú väčšinou izby, možno kúpeľne. Tak, tu máme izbu. Môžeme si aj sadnúť na taký fajný mäkký vankúš. Máme tiež tu oblečenie, nám tu dali. Niekde som videla aj pradelnú, ako prať. Vám ešte ukážem, ako si môžete vyprať. Tu máme detskú izbu. Ako prať a dať do sušičky prádlo. To vám ešte ukážem v ďalšom videu.
Takže pozeráme sa, tu je ďalšia izba s krásnym výhľadom. Máme tu balkón, ten balkón sa niekde v týchto hrách dá otvoriť, niekde sa nedá. Niekde proste ten vlastne Roblox to neumožňuje. Máme krásny výhľad domu, krásnu scenériu. Takže asi tak, no. Preskúmajte si svoje domčeky, môžete si tam uvariť aj na šporách jedlo, môžete zjesť, môžete plávať, môžete sa vydať do mesta, hej, preskúmať, robiť nejaké úlohy, to ešte zistíme, čo sa tu dá v tejto hre urobiť. A vlastne tvoríme si tieto. Záleží, kde to hráte. Či hráte na počítači, alebo hráte na mobilu, aký máte vlastne rýchly procesor a takéto veci, takže a ideme sa pozrieť na ďalšie veci. Ideme preskúmať, kúpime si auto a pôjdeme do mesta za väčším dobrodružstvím. Uvidíme, čo objavíme. Tak zatiaľ, čau.